Ahojte priatelia, hlásim sa po dlhom čase do kamery, z môjho pohľadu, dlho som nenatáčal. Dal som si takú pauzu. A dneska začíname nový porast, hrubý porast. Na sklad mám blízko. Stromy rastú okolo cesty, takže super. No a po ceste mám niečo prirúbané už. Ja som si bol pozrieť porast celý. Obišiel som si ho z vrchu, skadiaľ budeme ťahať, naplánovať to a švagor vyrúbal niečo. Poriadny buk. Akých je tu faktže veľa. Dosť ďalka k traktoru. Tu je taká stará cesta podo mnou. Toto pero nám iba pretlačili minulý rok. Bola tu taká stará úzka cesta. Dorežeme to čelo. Poriadna fúra. Bude aj 12 kubíkov. Pred sebou mám rovnú diaľnicu až na sklad, zhruba 500 metrov, že môžem zapnúť koľko chcem. Akurát na sklade je jeden kopčík, cez ktorý to nepôjde, ale je to iba 2-3 metrový kopček z potoka von. A už som dolu v potoku, zhruba 100 metrov na sklad. Fúra zmanipulovaná, spočítal som ju, 12,5 kubíka. Teraz vám ukážem cestu hore švagrovi. To označil lesník, koniec pera, ďalej už rýpať netreba. No, to sú také kratšie kusy, ale hrubé, jeden aj druhý. Behnem rýchlo s tými dvomi. Tým švagor niečo vyrúbe, lebo nemal nič pripravené, len tieto dve. Aj tak cez túto zákrutu je ostrá a tam je pník, ktoré sme vyrúbali ráno. Stade by som veľa aj tak nezobral. No, dvoják, hneď ho roztrhlo. Ja som sa rozhodol to strihnúť krížom, lebo tu staďal by som to, neviem, asi nevytočil, takže idem tu krížom.
som tu jeden z rána, ktorý nám zavádzal v ceste a dal som si ho na kraj. Že ho beriem. Zase tá istá trasa ako pred chvíľkou. Tie buky sú teraz extrémne ťažké, ťahajú do seba vodu. A za mnou je zase poriadna fúra. 6-10 kubíkov určite. Teraz v pohode, ani nezdvihol na zadné. Tak sme sa presunuli už pod cestu. Tu máme pekné bodky, hrubé. A ide to rýchlo. Takže len idem dolu po ceste a zbieram pomaličky. Žila, už som to čakal celý deň. Musím spraviť uzo. Mohol som aj skôr. Lano už je zničené tu na tejto časti. Už ho plánujem otáčať. Namotám ho späť, ako nič sa nedeje. A uzo spravím hneď tu, kde sa roztrhlo. Veľa neodpadlo. 30 cm. Tento je dlhý. Poď. Idú. Ešte vezmem ten jeden a ešte po ceste mám aj 3. Vybral som sa s reťazou, ale poriadna oblúda to je. Jeden by som zobral nejako. Musím ísť nižšie. Tieto 3 asi zapnem do jedného lana, len to bude extrém na to lano. Pripravujem si kus, keď pôjdem z hora s fúrou.
z úplného spodku, z potoka vyberáme buky, ktoré sa šmykli dolu. A tieto ostatné, ktoré sú tu značené, už pôjdu rovno na mňa, takže budem ich ťahať za tenký koniec. Dolu v potoku a všetko drevo, ktoré sme tu vyrúbali, ľudia by si mohli vychystať a hádzať to sem do potoka, ale z potoka sa nedá vyjsť. Tak som im tu spravil cestu. Tá cesta tu už bola, len som ju trošku prerýpal a urobil vchod v podstate zhora z toho pera. Takže vetrieskou tu určite vyjdu. Aj traktorom, aj vlečkou. A bude im jednoduchšie hádzať drevo z kopca, ako ho vyhadzovať do kopca. 5 minút roboty. Fúra poriadna. No. Ešte bude na dlho na sklade. Ale tak už to nebudem natáčať a lúčim sa s vami. Čaute.